Üdvözlöm a Városi Televízió nézőit, szokásosan a hírekkel kezdünk. Minulý týždeň sa v Belgicku hovorilo o Moldave. Slovenské veľvyslanectvo v Bruseli usporiadalo v nedalekom zámku Koloma týždennú prezentáciu s názvom Slovensko pozýva. Okrem iných vo štvrtok primátor nášho mesta prítomným predstavil priemyselný park v Moldave nad Bodvou. Predstavili sme jeho možnosti, stav a samozrejme pozvali sme možných investorov. Ja som nebol sám, priemyselný park som prezentoval spolu s kolegami z Moldava Parku, to znamená, že so zástupcami firmy Rotel, ktorí boli tiež prítomní. Večerné stretnutie sa už nieslo v duchu prezentácie produktov cestovného ruchu. A takýmto spôsobom sme predstavili teda Moldavu ako turistickú destináciu, samozrejme nielen mesto, ale aj okolie, to znamená údolie Bodvy. Hovoril som o Medzeve, o Štose, hovoril som o Zádielskej doline a o Moldave ako o centre takýchto turistických destinácií. V delegácii bol zastúpený aj miestny vinársky podnik, ktorého riaditeľka prítomným predstavila druhy vín vyrábaných v poľnohospodárskom družstve Chonkovce. Elsősorban a határ